Volám sa Jano Vojtila, pracujem pre spoločnosť TMLG od minulého roka, od novembra. Takisto som aj študentom TMLG Akadémii. Prax naberám ako v pozícii momentálne lodník na holandskej lodi Mediation. Je to kofferband, veľmi dobre sa ako na nej učí, kvôli tomu, že je to aj staršia loď, jednoducho je tam veľmi starých veľa vecí a z bývalého zamestnania som si zobral veľmi veľa praktických vecí, čo sa týka elektrotechniky, generátorov, práce s IT technológiami a podobné veci. No, začal som ako učeň, čiže Lichtmatros ako v pozícii. Musel som odplávať určitý počet dní. Podľa pravidiel po splnení tých 90 odplávaných dní som vlastne musel ísť na skúšku, ktorú som musel úspešne zvládnuť na to, aby som získal pozíciu lodník. Samozrejme, ale prakticky stále na lodi akože robíme tie isté veci. Na akadémii si rozširujem kvalifikácie, ako napríklad teraz som mal posledne kvalifikáciu odborník prepravy nebezpečného materiálu. Veľmi veľakrát práve v TMLG Akadémii nacvičujeme praktických vecí, čo sa týka na simulátore, na trenažere, kde sa učíme rôzne manévre, s prúdom, proti prúdu manévre, prechod cez plavebné komory. Je toho dosť naučenia, ale je to veľmi zaujímavé. No, zajtra budem mať skúšky z ADN-ka, takže dneska som mal samoštúdium, ale využil som ho takisto aj na plávanie na trenažeri. Čakáme ešte kurz radiotelefonistu, ktorý bude v decembri, ktorý je nevyhnutný preto, keď pôjdem na pozíciu šteuermana, čiže kormidelníka. Takže je na čo sa pripravovať, je sa čo učiť, tak takisto z bývalého zamestnania radiokomunikácie mám dosť veľa skúseností, tak budem sa ich snažiť priviesť aj tu. No, takisto som si všimol, že teraz sa pripravuje roku 2025 odborník na prepravu cestujúcich. Zaujalo ma to, určite by som ten kurz rád aj absolvoval, aj keď momentálne neplávam na osobnom plavidle, čiže type passenger, ale človek nevie, ako môže sa stať, že sa dostane na túto pozíciu. Každopádne, ako je to čím viac ako takýchto patentov alebo certifikátov, je to lepšie aj pre mňa samotného, pretože je to ďalšia skúsenosť navyše.